Nech sa páči, poďte ďalej. Ďakujem vám. Som rád, že ste konečne prišli. Ja už neviem, čo mám robiť. Ako dlho to trvá? Mesiace, ale posledné dni sú necesiteľné. A kde ju máme? Je to diabol. Je posadnutá, bosorka. Dobre, že ste zavolali. Tá vás mohla zabiť. S démonmi nie sú žarty. Ďakujem. Kde je? Vyhnal som ju von. Oknom. Keby ste mali v budúcnosti ešte nejaké problémy, stačí zavolať. Ďakujem pekne. S Bohom. Ďakujem. Čo? Ahoj. Kde je mama? Už je dobré. Postarali sa o ňu odborníci. Mami? Dobrý deň. Mohli by ste sa prosím vás vrátiť? Zas to mám nejakého démona.